SDK UDS pripravila volebný program, v ktorom ponúka Slovensku šancu na zmenu. Ponúkame program, ktorý zabezpečí, že Slovensko sa vráti na perspektívnu cestu k modernej, vyspelej spoločnosti, cestu, ktorá zabezpečí dôstojný život všetkým, zvyšovanie kvality života všetkým, najmä však strednej vrstve. Program, ktorý bude znamenať obnovenie zdravého ekonomického rastu a rastu pracovných príležitostí. Program, ktorý bude znamenať obnovenie spravodlivosti a dôvery v politiku a v politikov. Vývoj za posledné 4 roky považujeme za veľmi nepriaznivý a chceme Slovensku ponúknuť alternatívu, chceme na Slovensku presadiť zmenu. Za posledné 4 roky sa rekordne zvyšuje zadlženosť Slovenska, narastajú deficity, dochádza k obrovskému rozkrádaniu a korupcii. Nezamestnanosť rastie vyše dvojnásobnou rýchlosťou, ako rastie v priemere za Európsku úniu. Nerastie dostatočne kvalita života všetkých, najmä však strednej vrstvy. Zhoršuje sa spravodlivosť, vymožiteľnosť práva a rastá korupcia. Toto všetko chceme zmeniť. Preto našimi hlavnými prioritami bude zlepšenie kvality života všetkých, najmä však strednej vrstvy, rodín, najmä rodín s deťmi, obnovenie rastu ekonomiky a rastu zamestnanosti a obnovenie spravodlivosti, vymožiteľnosti práva a dôvery v štátne inštitúcie a v politiku ako takú. Toto je náš program, ktorý ponúkame Slovensku, toto je náš program, ktorý obsahuje 140 veľmi konkrétnych opatrení, z ktorých špecifikujeme tie, ktoré chceme naplniť počas prvých 100 dní vlády a potom tie, ktoré chceme presadzovať počas štvoročného volebného obdobia. Toto je program pre silnejšiu strednú vrstvu, toto je program pre moderné Slovensko.